Dobrý deň, doktorka Paľová. Chcem vás veľmi pekne poprosiť, viete ma prepojiť pani doktorku Janku Pravdovú? Nech sa vám páči. Prosím. Dobrý deň, doktorka Paľová, Košice. Pani doktorka, chcem vás len takto veľmi pekne poprosiť a teda upovedomiť, čo sa deje s pánom doktorom Kováčom. Je to môj partner, má trvalý pobyt v Košiciach, má nájomnú zmluvu. Len aby ste vedeli, včera dvakrát odpadol pre vysoký tlak 200, v noci ho brala záchranka do Trnavy, vrátili ho naspäť do Ústavu na výkon väzby a trestu v Leopoldove, teraz mi telefonoval, všetko sme ponahrávali. Včera sme podali trestné oznámenie aj s pánom doktorom Balažom na Ústav výkon väzby a trestu, pretože mu nedávajú lieky, nie je zabezpečená zdravotná starostlivosť a keďže ste znovu zamietli žiadosť o prepustenie z väzby, dnes ja na vás podávam trestné oznámenie, pretože toto je účelové, čo robíte, pani doktorka. V prvom rade vyšetrite a ten... Môžem vás zastaviť. Neviem, kto ste, nepoznám vás. Dobre. Veci sa nevybavujú. Počúvajte, čo vám mám písať 3 dni? Môžem dohovoriť. Áno, nech sa páči. Ani nepodávam žiadne informácie. Nepodávajte, ja vás informujem. Môžem dohovoriť, prosím? Môžete, áno, môžete. No, tak ma nechajte dohovoriť. Dobre, nechám vás dohovoriť. Nemôžem s vami ani hovoriť, pretože o 9. hodine mám pojednávanie, takže nehnevajte sa na mňa, ale musím tento telefonát. Ja sa na vás nehnevám, len jedno vás upovedomujem, že ste prvá zodpovedná osoba. Nikto vám nemôže brániť postupovať tak, ako vy. A je to politická objednávka. A robte, ako uznáte vy za vhodné. Atentát nebol prešetrený, lebo to je čisté divadlo. Do počutia. Mám to všetko nahraté. Pekný deň.